Kurátka, čaute. Máme tu ďalšie nové video s vašim najobľúbenejším jedlom a to je čo? Burger. Áno, to je burger. Čože? Môj až tak ne, Áno. ale v tomto dieli si ukážeme, že aj v takej fajnovejšej reštaurácii vedia urobiť naložený hamburger. My stojíme v Záhorskej Bystrici pred mojou najobľúbenejšou bratislavskou reštauráciou Bystric. Poďme si hačať a poďme okoštovať, jaký tu majú hamburgers. Nech sa páči, pane. Dobrý deň, ja by som vás poprosil hamburger. Samozrejme, výborná voľba. Ale taký, že so všetkým, že neviem, čo k tomu je, ale dal by som si k tomu úplne všetko. Na komplet samozrejme, takže tomu dám aj pivo. Ne, pivo ne, pivo nemusím. Tak ho mám byť celý komplet, hej? Tak. Nech sa vám páči. Všetko bude zatiaľ? Áno, ďakujem pekne. Kurátka, ideme štandardný žemlový test. Žemla je veľmi pamäťového typu, čiže vlastne obsahuje 2 až 3 nukleóny na centimetr štvorcový, tým pádom je nadýchaná a bere do seba veľa kyslíka a tým pádom sa vy hneď ako keby nafúča. Z vrchu je jemne pripečená, čiže urobí aj taký kšup. Vidíš, že proste že jemne som mu praskal. No ale celkovo, že ten hamburger vyzerá exkluzívne. Nevyprávame, že ne, proste, že je to veľmi honosné. Máme tu domáce hranolčeky, skoro jak americké zemačky. Idem ich okoštovať, že sú s niečím poprášané. Neviem, čo to je. Určite je to nejaké prepichové, prestížne koreny. Počítam, že z Titaniku prach zebratý alebo niečo také sa to nehalo fermentovať a potom sa to sulidovalo a potom to s tým Peťo povrašil. Ináč je to oranžové a chutí to skoro jak slaninové chrumky. Extrémne chrumkavé, až taký, to bude asi cibula, kámo. Až taký cibulový dojem mám z toho prášku. Je to neuveriteľné. Naozaj, že tie hranolky, však si počuli, jak to šupe. Idem do tej omačky, to je zaudená majonéza, jemne papriková, jemne kyselkavá, jemne pikantná káva. Neuveriteľná omačka. Naozaj, že neuveriteľná omačka. Najprv ti nastúpi veľmi silno udená chuť a potom sa rozhustí do takej paprikovej a potom do takej šiplovej. Sú isté podobnosti v týchto videách a tak, že niekde som niečo jedol takéto, niekde takto. Toto som nejedol, že nikde. A to ti garantujem. A takúto omačku, toto s týmto a vôbec nepotrebujem ani hamburger, ale ideme k hamburgeru, chápete? Táto reštaurácia ma prekvapuje čím ďalej tým vácej. Idem okoštovať koleslav z červenej kapusty a je posypaný, to bude asi chrén. Je to chrén. Je to silno chrénové, jak proste v tých prestížnych reštauráciách býva. Kapusta je úplne presne konzistentná. Slovenčina, moja láska. Jak by mala byť, že není surová, že není tvrdá, ale není ani mlándravá, že rozpadnutá. Je proste, že zvednutá, aký by prešla nejakú tepelnú úpravu, ale pravdepodobne bola len nasolená. A potom je chrumkavá. Veľmi dobre dosolené, veľmi dobre dokorenené. Ten chrén tam dodáva takú sviežosť na konci, ale není to prehnané, že by to bolo moc chrénové. A ja ten hamburger rozkrojím. Kúkni sa na to. No toto je úplne bof. To ani sa o to nebáme, toto takúto p***nu. Kto by si to tu mohol dať za takéto peniaze ešte? To mäso, oni majú vyzreté. Oni proste z vyzretého mäsa robia hamburgery. Áno, dobre si počul. Že nie, že vyzretý steak je raz tak drahý, jak normálny. Oni robia z vyzretého mäsa hamburger. Cibulový džem, slanina, veľa čedaru a jalapeňos. Nič viacej. Žiadne zeleniny, mini tam zdech. Domáce zemaky, z brutálnu omačku, vyzreté mäso, domáca žemla. Začínam prehodnocovať svoj postoj k hamburgeru. Že ideme ďalej a ďalej. Myslím, že budeme aj skoro odborník na toto jedlo. Dobrú chuť. Záchodné mäso je zomleté na tak hrubej šajbe, že mám dojem, že to nakrájali proste, že s rukami. Potom normálne, že kusy mäsa, ale je to šťavnaté. Nestratilo to na konzistencii a že ten hamburger, že není nejaký, že by si toto nejedol ešte. Toto je kombinácia, ktorú proste miluješ. Je to hutné, masné, živočíšne, syrové a do toho tam trošičku strila jalapeňoska, cibulku sladkavú. Ale kámo, že v tejto kvalite som to ešte nejedol nikdy. Je to proste, že vyváženosť. Žemla, jak je taká veľmi, veľmi jemná, krehká, vidíš, pozri sa, ona sa tuto nasakuje tými šťavami všetkými. Sa ti rozpustí. Jedine tu na tej žemle je ten kraj. Taký oschnutý a on ti robí taký vianočkový dojem. Chcem mi povedať, že to si dostal peniaze, že? Tak za toto si peniaze nezoberiem. Čo nemáte peniaze, čo? Teraz to poviem otvorene, že toto je za mňa nový najlepší hamburger v Bratislave, kámo. Viac jak Karel? Hej, a bez srandy teraz. Možno je to tým, že zase Peťo mi to urobil a dával na to pozor, ale ja tomu neverím. Že iba mne by takýto urobil, ostatní by dal proste zle. No ja ťa natočím aj teba. Ja to nejím, že by som bol hladný, že by som došiel, že celý deň som nejedol. Ja som najedený. A toto je naložené. Celé to kombo, jak je vychutené, vyvážené. A není toho moc, ale není toho ani málo. Stojí to 19 € toto. Pohode. Za toto úplne pohode. Ceny mi určite napíšete do komentára, že ti to je málo, neviem ako. Napíšte mi, čo si o tom myslíte. Nebereš ohľad vôbec na ešte, nalábajúcich občanov? Berem, preto vám chcem povedať, že zložte sa dvaja.
A chodte jesť jeden. A dajte si to na poli. Jak my s Jurajom, vidíš? A my to robíme vlastne. No ale to som chcel povedať, že keď nájde sa niekto, kto mi do očí povie, že tento hamburger mu nechutil, tak ja mu ho zaplatím. A musím ti uveriť, kámo. Musel som si dať tabletočku. Nespomísans. Nespomísans. Pozdravujem všetkých laktoalergikov. Áno. Ja som sa to inak už raz aj dosral. Je tam jasne cítiť tá čerstvosť alebo tá jasná chuť toho zrelého mäsa. To je úplne že brutálne. To sme nezažili za tie 4 roky, čo toto natáčame. S Filipom a čo sa poznáme podľa mňa v žiadnej burgerárni a z Mijavy, odkiaľ má tuto Bystric toto zrelé mäso, tak vlastne sme nemali nikde inde na Slovensku ich mäso, iba v ich food trucku. A tie hranolky to sú úplne brutálne. A presne ako je povedal, to nie sú žiadne americké zemiaky, to sú proste že práve nakrájané zemiaky, tuto peťom pražené, posypané tou posypkou a s touto domácou chipotle majonézou. Hamburger, podľa toho. Ten hamburger, tam som začal o to mäse. Najvýraznejšia chuť je tá mäsová, no. Je tam mäso, to tam úplne všade prerážam. Potom je tam ten syr, potom cítiť aj sladkosť toho džemu. Presne ako Filip povedal, že nie je to žiadna kombinácia, ktorú sme tu proste ešte nevideli, nemali, nebolo napísané nikde, alebo nerobí to nikto. Robia to možno, že všetci, ale tu sa to robí najlepšie. To je 12-10. Filip je strašne alergický na fles spravený koleslávo a tento je... Tento je proste, že... Ešte aj s tým struhaným chrenom, to je ako keď máte posledné pucle, ale také 10 000 dielichové a dávate tam tú poslednú. Hej, ten chren. Takto, všetko takto zapadne. Jaj, milujem takto chren na víkend. Ja potrebujem od toho vedieť, že prečo je tak dobrý ten hamburger. No, lebo máme dobré mäso a dobrú žemlu. Mäso máme z Mijavy, vyhreté mäso Z Slamanu. Do Slamanu, presne tak. Žemla. A žemla od Boráka. Je od Boráka. Presne tak. Dobre. Podľa našeho receptu. Idem na tie zemaky. Z našej dobrej fritézy. Čo to je poprašené na ten zemaku? Taká zmes korenín. Je tam aj cibula sušená. Trošku, no. Trošku sušeného cesnaku, trošku papriky. So good and tasty. Taká zmeska. No. Spravená naše domáce hranolky hlavne. Ja viem, že to bude pripadať, že takže ovplyvnené alebo nejak tak, neviem čo. Som hladný, tak bohužiaľ si asi budem musieť objednať pizzu. Ja som lepší hamburger nejedol v Bratislave. Ďakujem. A lepšie prílohy a lepšie vlastne takto, ale môže to byť aj tým, že ja som akože veľmi naklonený na túto reštauráciu, ale hovorím, že za toto si peniaze nezeberem. Za na to bolo úplne najlepšie, ja si gratulujem. Super, ďakujem. Kurátko, a keď sa si toto video ľúbilo, daj like, daj odber, daj zdieľať, sleduj nás aj na Instagrame, aj na TikToku. A keď nás nesleduješ, tak si daj pred moju bytovku onú stoličku a pekne ma sleduj. Keď nemáš už čo robiť, tak si kúkni ďalšie video tu. Asi všetko.